Pol hodina denne. Je to veľa alebo málo? Ak nám je dobre, tak je to málo. Ak nám je zle, tak je to až príliš. Ani si neuvedomujeme, že máme toľko času, že každý deň nám prebehne hlavou strašne veľa myšlienok. Až 70 000. A práve tie myšlienky ovplyvňujú naše bytie a náš život. Ak ich ale zameriame na niečo iné, na niečo príjemné a pozitívne, tak sa naša realita začne meniť. A predstav si, že by si venovala alebo venoval pol hodinu denne po dobu 21 dní. A venovala by si sa naozaj len tomu, že sa staráš o seba, staráš sa o to, ako sa cítiš, podporuješ svoju sebalásku, svoje sebavedomie, čo ťa udržuje v duševnom zdraví. A keby to bolo? Ako by si sa cítila? Ako by si sa zrazu naozaj mala, keby si tie myšlienky sústredila na niečo, čo ti naozaj niečo môže aj priniesť. Niečo ťa likviduje, ale čo ťa povzbudzuje a posúva vpred. Čo ti pomôže vystúpiť zo starých vzorcov a nefunkčných programov, čo ti pomôže byť autentická a dostať sa naspäť do svojho vnútra, teda domov, tam, kam patríš a pripomenie ti, kto si. Páči sa ti takáto myšlienka? Ak áno, napíš do komentára áno a ja ti pošlem informácie o programe vedomej zmeny, ktorý začína už zajtra, 30. mája. Je to 21-dňová cesta naspäť k sebe, k lepšiemu a vedomejšiemu životu, plná praktických cvičení. Nie je to len kurz plný teórie, práve naopak je tam veľa praxe, ktorú hneď zavádzaš do svojho života, aby si videla, ako sa tvoj život mení. Teším sa na teba, ešte to stihneš.